Priateľa, som sa vrátil do Bratislavy, som sledoval veľmi sústredene to, čo sa deje po voľbách, a toto je istý záver, ktorý si dovolím prečítať ako svoj status na Facebooku. A tým na chvíľu opustím túto tému, lebo ten status povie za všetko. Takže čítam. Hovno hodili na ventilátor. Prosím zdieľať a reagovať. To úprimne prosím, lebo z toho urobíme článok. Urobím z toho článok. Povolebné spravodajstvo na tomto profile teraz skončím. Sa odohráva niečo, čo po anglicky sa nazýva shit disturbance. Hovno hodili na ventilátor a všetci behajú a skáču, aby toto hovno letelo nie na nich. Zbytočne. Do mesiaca celá slovenská politika a slovenské médiá budú v hovne až po uši. A v takomto zasmrdenom stave zložia vládu a budú vládnuť. Niet na čo pozerať. Budú ďalšie voľby a možno sa nájdú ľudia, ktorí dajú Slovensku nádej na prežitie. Možno sa nenájdu. A Slováci stratia svoj štát tak isto ľahko, ako k nemu prišli. A život pôjde ďalej.